Predposledný marcový deň, pripravené sú krátke správy. Príslušníci polície v Starej Pazove chytili N.A. 21-ročného kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Pri kontrole jeho domu na území mesta polícia našla 52 balíčkov s materiálom, o ktorom sa predpokladá, že ide o marihuanu. Zadržaný bude na 48 hodín a ďalej predvedený pred príslušný súd. Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj zo Starej Pazovice z výzvu pokrajinského sekretariátu pre zdravotníctvo získal dotáciu vo výške viac než 6 miliónov 590 tisíc dinárov na zabezpečenie nového vybavenia. Prostriedky sa plánujú využiť na kúpu dvoch nových ultrazvukových prístrojov s dvoma sondami a výbavu na oddelenie ORL, konkrétne audiometer a tympanometer, povedal pre RTV Stará Pazova hovorca domu zdravia dr. Petar Jovanovič. Nové prístroje sú určené na radiológiu a gynekológiu, čo prispeje k udržaniu kvality a zlepšeniu zdravotníckych služieb k presnejšej a skoršej diagnostike ochorení u občanov. Z podniku Srbiavoz ohlásili, že od dnes premávajú po železničnej rýchlotrati aj nové Regio Express vlaky Soko. Na linke z Belehradu do Nového Sadu budú mať zastávky v Novom Belehrade, Batajnici, Novej a Starej Pazove, Indii, Beške a v Sriemskych Karlovciach. Premávať budú dvakrát denne. Z Belehradu je odchod určený na 3. minútu po 8. hodine ráno a 3. minútu po 12. na obed. Z Nového Sadu vyrazia vlaky 7 minút po 10. hodine do obeda a 7 minút po 14. hodine. Do konca apríla platí promočná cena cestovných lístkov. Jednosmerný stojí 300 dinárov a obojsmerný 600. Tretieho apríla sa v Srbsku budú konať voľby a svoje volebné právo môže využiť aj takmer 40 tisíc občanov Srbska, ktorí žijú v zahraničí. Je to trikrát väčší počet, ako to bolo v parlamentných voľbách v roku 2020. Volebné miesta budú otvorené všade tam, kde záujem o voľby prejavilo najmenej 100 ľudí. Najviac ich je v Bosne a Hercegovine, ďalej v Rakúsku, Nemecku, Švajčiarsku. Najmenej voličov sa prihlásilo vo Fínsku, Španielsku, Bulharsku a Rumunsku. Osmaci na základných školách v Srbsku sa naplno pripravujú na záverečné skúšky, ktoré by koncom júna od 27. do 29. malo skladať vyše 64 tisíc osmakov. Rozmýšľať už treba aj o zápise na strednú školu. Zápis sa aj toho roku bude konať elektronicky prostredníctvom portálu Moja stredná škola. Rodičia jedným klikom na jednom mieste môžu získať mnohé užitočné informácie a všetky výsledky. A tiež môžu vykonať všetky úkony vo veci elektronického zápisu svojho dieťaťa do strednej školy. Líder prvej ligy Srbska volejbalový klub Omladi nad z Nových Bánoviec po veľkom víťazstve nad tímom z Belehradu na domácom parkete dnes privíta volejbalistky Spartaku z lígu. Zápas 20. kola sa bude hrať o 18. hodine v Staropazovskej hale a po zápase bude hráčkam z Nových Bánoviec oficiálne udelený pohár pre víťaza prvej ligy a prebojovanie sa do Superligy. Všetci fanúšikovia sú pozvaní, aby prišli volejbalistky podporiť. Vo štvrtok mierna zmena počasia, deň bude bez slnečných lúčov, bude oblačno so slabým dažďom popoludní. O niekoľko stupňov menej, od 11 do maximálnych 17, ale to sú príjemné teploty na toto ročné obdobie. Mierny vietor zafúka z juhovýchodu. A v rámci meninovej rubriky spomenieme dve ženské mená. Dnes oslavuje meniny Vieroslava, zajtra Gabriela. Všetko najlepšie. Správy pre stredu 30. marca končia. Majte sa pekne.